Toto video idem začať točiť tretíkrát. Momentálne je 23:56 a ja som totálne mŕtva. Chcela som točiť už o 6:00, ale stále sa proste niečo stalo a o 8:00 večer som už naozaj si k tomu sadla, zapojila celý setup a môj sused začal mať tak hlasnotelku, že mi to zachytával mikrofón. Takže som proste čakala doteraz. Neviem, očividne išlo niečo veľmi vzrušujúce v našej telke, takže poďme sa vrhnúť na video. Takže ahojte, dneska si ukážeme moje nové nákupy, ktoré som teda absolvovala za posledné dni. Ide o jednu objednávku z e-shopu a potom dva spontánne nákupy v kamennej predajni, teda jeden taký plánovaný spontánny a jeden totálne spontánny. Začnem tým najmenej zaujímavým a tým je proste nákup z e-shopu Farmacy. Tam som vlastne robila objednávku kvôli tomu, že bol darček k nákupu, ktorý ma zaujal. Tak som si doplnila zásoby tohto svojho olejčeku na vlasy, ktorého ja mám veľmi veľa, akože veľmi veľa ho spotrebujem, takže mám vysokú spotrebu a používam ho naozaj na pravidelnej báze a mám ho strašne rada. Ja som maniak na ceruzky na pery, najmä v poslednej dobe, tak som si kúpila 4 nejaké rôzne odtiene. Ešte ich ani nejdem načať, lebo uvidíte ďalej, že toto nie sú jediné ceruzky v tomto videu. A potom som pokračovala sadou dvoch týchto krémov s nechtíkom. No a tieto krémy ja mám veľmi rada, lebo ten krém je takej ľahunkej bielej konzistencie, naozaj veľmi príjemná vec, keď je tá pleť trošku taká podráždená, alebo keď to preženiem s retinolom, ktorý teda začínam používať, lebo už nie som najmladšia a teda keď to preženiem, tak toto mi pomôže. No a teda darček k nákupu bola voňavka, ktorú absolútne netuším, kam som dala, a potom korektor. Ich prvé korektory že vraj oxidovali, neviem, neskúšala som, ale tieto nové by nemali, tak je zadarmo, uvidíme, vyskúšame. Odtieň by mi mal sedieť, lebo ja som všade proste 0,1, takže idem na istotu. A presunieme sa teraz na to zaujímavejšie a to je DMK a teta. V DMK ten nákup bol taký plánovaný, lebo videla som video od Bibi a ona tam vlastne ukazovala e-shopy, ktoré teda vyšli s novinkami a že čo je vlastne nové. No a ja som vedela, že Essence má výjsť s nejakými novými produktami, ale nejak som si nevšimla, že teda už s nimi vyšiel, alebo teda vyšla firma, a tak som rovno naťukala appku, lebo ja fungujem, čo sa DMky týka, na expresných vyzdvihnutiach, lebo ja nemôžem chodiť do obchodu. Na väčšinu ľudí to pôsobí takým štýlom, že vyberiem si nejaké produkty, idem si ich naživo popozerať a skôr si ten nákup rozmyslia. Ja som ten opačný prípad, ja si potrebujem naklikať produkty, zaplatiť ich, zobrať si takto tašku a odísť, lebo ja keď sa tam prechádzam medzi tými regálmi, tak objavím a kúpim aj to, čo nechcem a neplánujem, takže väčšinou miniem ešte viac, ako by som chcela. Čo sa týka DMky, som užila skúsiť nejaké nové masky na tvár, aj keď akože doma ja som strašný maniak a ja mám všetkého veľa. Veľa rozumie, že keď mi dojde zombie apokalypsa, tak ja 3 roky nemusím vyjsť z domu a mám zásobu skincare, šamponov, make-upu, proste všetkého, absolútne bez problémov. Možno aj s jedlom by som vystačila na rok. Kúpila som si v DMke túto retinolovú masku. Veľmi mi sedia od Balej také malé kapsulky, vyzerá to ako taká malá slzička, z vrchu to odstrihnete, vytlačíte si do dlane a potom si to napatláte po tvári. Je to také jemne olejovej konzistencie a veľmi mi to sedí na pleť, naozaj ráno mám z toho tak príjemnú pleť a nie len z retinolových tých kapsuliek, ale zo všetkých. Takže to je môj taký holy grail produkt. Proste obal, hej, klasika nejaká kokosová a potom táto s ceramidmi. Prejdem na dekoratívnu kozmetiku a tam som si objednala ceruzky na pery. Mám tu odtieň, že soft beige a rosy nude,
Vlastne to sú tieto dva. A potom táto, čo tu s ňou mávam, tak to je novinka, to je že Vintage Rose. Mi páčil tento odtieň, lebo je taký, aký ešte nemám. Samozrejme, keďže je to novinka, ale teda ceruzky na pery, ja tieto Essence 8 hodinovky milujem a ešte viac milujem tie od Catrice, tie Plumping, ale aj tieto sú super a majú lepšiu výdrž ako tie od Catrice. Tak ešte ostanem, strašne som chcela a v poslednej dobe si idem lesky na pery, ale idem, rozumej, nakupujem a nepoužívam. Takže kúpila som si tento Essence Metaglow s tým, že on má také riadne trblietky v sebe, takže bude to naozaj skvelá vec, lebo takýto produkt ešte nemám. A pri leskoch, alebo teda balzamoch ostaneme, lebo zároveň tu mám tento Essence Super Balm. A ten má v sebe taký jemný rúžový taký šín, akože no nie sú to trblietky, ale je to nejaké také rúžové odlesky proste. Ďalšími novinkami a to sú dve lícenky, aj keď som si nedávno kúpila dve lícenky od Trendy Dapu, tie Powder Blushes sú skvelé, ale neodolala som hlavne kvôli odtieňom týmto dvom. Blush Crush s tým, že toto je naozaj krásna taká nude, vintage rose, úplne, že toto je odtieň, ktorý sa podľa mňa hodí že každému. A toto je taká, ona je taká jemne hnedá, ona je taká jemne lesklá, ale neviem to vysvetliť, ale akože skôr mi to príde ako taký bronzer, alebo taký toper na bronzer ako lícenka, ale uvidím to až na pleti. Každopádne strašne pekné odtiene. V lícenkách taktiež ostanem v zmysle môjho nového experimentovania s make-upom. Ja si moc nejdem lesklú pleť a krémové produkty. Ja som proste pudrový cake face a mám to tak rada. Hlavne, aby ten make-up mal dlhú výdrž. Takže som experimentovala a kúpila som si túto Baby God Blush. Je to teda licenka v tyčinke, ako môžete vidieť. Má strašne krásny taký úplne, že Barbie detsko-rúžový odtieň. Takže ten ma zaujal. Kvôli tomu som si ju zobrala. No a keďže teda chcem experimentovať aj s lesklou pleťovkou, tak som si zobrala tento dupe na Charlotte Tilbury. Ja mám ešte aj ten Catrice, neviem teraz, jak sa to volá. Ja som ho ešte nepoužila. Ja ho mám doma asi rok. Ja neviem, odkedy vyšiel, proste hneď som utekala do demky, samozrejme, lebo novinka, potrebujem to mať. Tak som si ho kúpila a doteraz ho mám. A dokonca ho mám normálne, že takto po ruke. Hej, tento Soft Glam Filter, áno. Áno. Tento Soft Glam Filter, ešte, ako môžete vidieť, proste úplne načatý. Takže porovnám, uvidím, ale už aj z tohto pohľadu sa mi bude viac páčiť tento Essence, lebo je lepšieho odtieňa. Budem pokračovať ešte vecou, ktorú som si už kúpila a ktorú som otestovala v rámci môjho experimentovania taktiež. A musím teda povedať, že ja som bola celý život tým proste obočie z roku 2014 až 2016 vykreslené, relatívne hranaté, silné. Teraz ho mám urobené ceruzkou, čiže toto je ešte relatívne jemné, ale teda naozaj ja milujem pomády, lebo tie proste vydržia, nemusím si to obočie strážiť a ja hlavne, keď aj rozprávam, tak môžete si všimnúť, že ja mám strašnú mimiku s obočím a preto mám aj kolanice na čele, lebo mne to obočie stále lieta. No a som si povedala, že chcem skúšať vosky na obočie a teda tie fixačné géliky a robiť si obočie tieňom a trošku jemnejšie a proste skúšať. Áno, make-up má byť zábava. Tak som sa rozhodla, že aj napriek tomu, že to mydlo bolo hrozné a vôbec nefungovalo, nedržalo, nedalo sa s ním pracovať a nekamarátilo sa s inými produktami, že si kúpim
tento Essence Brow Lifting Gel. Toto je skvelá vec, dobre to drží, ale drží to 8-10 hodín, odkedy sa ráno o 6 namalujem, kým neprídem o 6 večer domov z práce. Super. Ale ak by som si toto mala dať napríklad na svadbu, alebo na nejakú party, kde sa idem spotiť a kde proste sa môžem ošuchnúť pri tanci alebo proste niečo, nie. Toto tak dobre nedrží, ale je super, že sa to dá, aj keď sa to teda pohne a hodíte si to do kabelky, tak si to viete znova prečesať, viete si to opraviť a it's okay. Som extrémny maniak na vlasovú starostlivosť a tieto LCF oleje na vlasy, či už tento alebo taký s fialovým štuplikom, tak sú super, keď si idete vlasy žehliť. Že dať si to predtým a vyžehliť si vlasy, ten vlas potom je taký jemný, lesklý, proste úplne super, takže za mňa skvelé, ale akože poznám lepšie, ale momentálne je na Notine buď výpadok, alebo prestali robiť ten olej, ktorý ja používam rokúce a každému ho odporúčam a je to môj holy grail a ak ho prestali robiť, tak ja budem zúfalá. It is what it is a tento je fajn. Samozrejme, kým som v DMke čakala na výdaj tej taštičky, s ktorou si môžem odcupitať, tak som bola pri stojane, že do predaj. A samozrejme akcie a zľavy mali tam tieto DAW telové peelingy. S tým, že ja som taká, že neznášam sa kremovať a nemám rada olejové peelingy. A toto je, že cukrové, akože áno, určite sú tam nejaké oleje, lebo tak nemá to byť vysušajúce, nie je to solný, je to cukrový peeling, oba teda, aspoň myslím. Aha, ja som práve zistila, že tento mi bude veľmi vyhovovať a tento bude asi fajn. Tento totiž to má tuto, asi to nebude vidno, možno trošku, vidíte tam, je, že jednak, myšľa bola, že kvapôčka, ale to nie sú vložky, jedna gulička z troch, že toto je, že gentle. A ja teda sa rada vyrajbem. A tento je teda nejaký akože deep peel. Milujem tieto Catrice matné rúže. Mali tam teda posledné dva tieto hnedé, ako môžete vidieť ešte nálepočky a toto sú teda odtiene, myslím, že to je že 20 až 40, nie, 30 až 40, toto je 30 a toto je 40. Keďže my máme hneď vedľa DMky na sídlisku tetu a v ten deň som videla, že teta má 30% zľavu na produkty z Rihanna, tak som si povedala, že reku zájdem, keďže v ten deň som stornovala objednávku z Notine, alebo som si uvedomila, že 6 rúžov, ktoré som si tam od Maybellina L'Oreal naobjednávala novinky, teda novinky, ktoré už nie sú novinkami, ale ja ich ešte nemám a moje staré známe obľúbené Superstay matné rúže od Maybellinu, že vlastne to nepotrebujem a radšej investujem proste do niečoho iného, respektíve tie peniaze som plánovala ušetriť, ale nevydalo. Pozriem iba, čo majú v zľave. No, lenže ja som najprv objavila napríklad, áno, tento Catrice Makeup, ktorý ja mám extrémne rada, extrémne mi sedí a ešte aj posledný kus v mojom odtieni, on ma stál 2 €, to som tam nemohla nechať. No a potom tam bola od Gabriely Salvete táto Petra Nude linka, s tým, že ona je ona bola načatá, lebo ide takto z nej dať dole ten celofán. Ale píše normálne. Takže ju rovno zaradím do používania, akože bohej, koľko to bolo otvorené, ale it is what it is. Túto paletku už mám doma.
je to táto ich kontúrovacia s tým, že tiež som ju ešte ani nepoužila a tiež som ju kupovala v nejakej takejto zľave, kedy to bolo 30% dole, lebo pamätám si, že stále rovnako 7 €. Takže mám druhú. Ja mám od Profusion paletky Minimalist a Marigold, myslím. A potom ešte tú veľkú Moonstone, ale tu tiež nemám načatú. No a svočovala som si minulé paletku Nudes a sklamala ma. Normálne, že mne tie tiene prišli strašne práškové a málo pigmentované, ale môže to byť aj tým, že to bol ošahaný tester, lebo teraz som išla ošahať si znova tester tejto paletky Smoky a kamoši, počúvajte, toto bolo že brutálne, obzvlášť tento čierny a tento trblietkavý tieň. Akože kvôli týmto dvom tieňom som to zobrala a celkovo táto paletka sú proste presne moje farby. Ešte keby miesto tejto hnedej bola nejaká že sivá, tak to by som bola že ja v paletke. Takže som si povedala, že na cesty fajn. Lebo najprv ma upútal ten ich Skin Booster make-up, taký s kvapatkom, s bielým vrchom, ktorý ombre prechádza do make-upu a oni mali že 3 odtiene v tej tete a 01 light bola že totálny umpa. Akože, dobre, ja som dcera vápenkára, proste ja som, aj keď to tuto na videu možno tak nevyzerá, ale keď si pozriete, že moju hruď, ktorú si že neopalujem a moju tvár, ktorú mám jemne nabronzovanú, jemne, hej, viac, tak, alebo ruky, akože ja som naozaj že biela, mne nesedia žiadne make-upy, tuto to skresluje ešte svetlo, ten odtieň, že proste ten make-up vyzerá nejak žltšie na tom videu ako moje ruky, ale v realite to sedí. Každopádne ten make-up bol extrémne, ale že extrémne tmavý. Proste človek ako ja reálne v tej škále make-upov si nenájde odtieň, lebo to začína proste podľa môjho názoru na medium. No a teda vidíte, že tu mám s nejakým make-upom, tak som si zobrala miesto toho tento. A uvidíme, aký bude, lebo podľa svoču je to naozaj že voda. Toto proste bolo, že voda s pigmentom, takže toto môže byť naozaj že super na leto, tak som naozaj zvedavá. A ešte veci, ktoré sú že HD, tak oni vlastne sú HD, pretože rozptýľujú svetlo, takže tú pleť akože tak opticky photoshopujú, takže vyzerá to sľubne. A bolo tam okrem teda Gabriely Salete aj Flormar a to som si zobrala tento Pore Minimizer, ale ja mám skôr problém s vráskami. A teda, keďže mám osvedčené korektory od Debory, a to sú tieto hrmy ospevované, našľahané 24 Ore Perfect, tak som si zobrala rovno 2. Ja ich mám teda v odtieni 02 beige a napriek tomu zase opak, že som biela ako vápenka a toto mi že sedí na rozjasnenie pod očí. Nechápem, proste potom vidím baby, ktoré sú že tmavšie odo mňa, si dávať 01 a tvária sa, že im to sedí, teda nevidela som ich naživo iba na kamere a si vravím, že how, proste ako. A zobrala som si tento minerálny primer, ktorý tiež má minimalizovať pory. Vravím, nemám problém až tak s nimi, ale snažím sa nájsť také niečo, čo mi teda vyhladí tú pleť. A čo urobím, keď sa neviem rozhodnúť? Kúpim si obe veci. A ak ide o oblečenie a neviem sa rozhodnúť medzi dvomi veľkosťami alebo dvomi farbami, kúpim si obe a jednu z nich vrátim. Ale tuto asi nevrátim teda, ale tu zase som si chcela nechať a skúsiť obe veci. A to je tento transparentný púder od Note. A potom som si skúsila zobrať tento Deborah Dress Me púder a ten sa veľmi teším, kedy použijem, lebo tento púder zase odporúčala Erika, že je jeden z jej akože
top púdrov celkovo, keď to aj má porovnať s high-end aj s drogerkovými vecami. Takže som extrémne zvedavá na ňo, lebo akože ja som strašný hejter a ja som dosť náročná na veci. Nie v zmysle užívania, ale že keď je niečo veľmi prehajpované, tak ja to skôr podceňujem a neverím tomu. A musí to ako keby dať ešte raz toľko úžitku, ako vec, ktorá není tak prehajpovaná a iba si poviem, že to je celkom fajn. Ale keď je niečo prehajpované, tak mám od toho až príliš vysoké nároky a skôr to ako keby má horší efekt na mňa. Že čakám, že z toho proste padnem na zadok a veľakrát z toho nepadnem na zadok a poviem si, že toto vážne. Som vám pred chvíľkou vo videu spomínala, tak experimentujem s voskami na obočie a ja som teda aj spomenula vosk na obočie od Too Faced. Tak som si ho kúpila. Mala som ho v pláne skúsiť, bol za 4,50, tak samozrejme, keďže bol za 4,50, tak ja som si nekúpila jeden, ale ja som si kúpila dva. To by bolo pre dnes všetko. Ja idem spať. Takže rada vás uvidím pri ďalšom videu. Nech sa vám darí a dúfam, že teda mi dáte podporu. A ďakujem, že ste mi venovali svoj čas a ja idem ten svoj využiť na spánok.